Zemne pohádek vám prináša jedinečnú kolekciu 60 najlepších večerníčkov. DVD vychádza každú sobotu s denníkom v sieti PNS za rozprávkovú cenu 49 korún. Predstavujeme vám nasledujúce 3 DVD. Král na dudy hrál, král. Za týždeň vychádza takmer 3-hodinové DVD Riekanky Jozefa Lady, ktoré obsahuje 52 najznámejších ľudových riekaniek. Kúpte deťom DVD Riekanky Jozefa Lady a zaspievajte si s nimi najznámejšie ľudové riekanky. Hej! Broučci, už je čas. Poletíme. Za 14 dní priletí do siete PNS ďalšie pokračovanie úspešných kúzelných chrobáčikov. DVD Chrobáčikovia 3 Chrobáčikova rodina. A teď už bylo opravdu všechno v pořádku. Broučíku, nezapomněl si něco? Zeptal se tatínek. Ale Broučík se pro svou lucerničku vracet nemusel. Přinesla mu ji Beruška. A tak to má mezi sourozenci být. Prineste deťom na Vianoce DVD Chrobáčikovia 3. Tak to má na Vianoce v rodine byť. Ještě, že jsi měl křemílku ty vlasy, veď? A za 3 týždne vychádza obľúbené pokračovanie rozprávok kamarátov Kremienka a Chocholúšika na DVD Rozprávky z mechu a papradia 5. V najlepšom určite neprestávajte a kúpte si ďalšie kúzelné a veselé rozprávky z mechu a papradia. Tak. O ničom nerozmýšľajte a choďte do siete PNS. Aj vy máte teraz jedinečnú príležitosť zozbierať pre svoje deti kolekciu 60 najlepších večerníčkov. Na nič nečakajte, hľadajte svoje obľúbené rozprávky s obrázkom večerníčka a naplňte týmito kúzelnými príbehmi rodinnú pokladnicu rozprávok. Darčeková krabica na DVD v predaji v decembri 2008. Zemne pohádek. Poď!